Keď už máme nastavené naše úložisko kryptomien, našu kryptopeňaženku, tak v druhom kroku potrebujeme miesto, odkiaľ kryptomeny nakúpiť, ako sa k ním dostať. Tých spôsobov je viacero. Prvým spôsobom, ktorý je veľmi jednoduchý a môžete to urobiť dokonca aj dnes, je využiť tzv. Kryptoautomat alebo kryptobankomat. Ide o mašinu, ktorá vyzerá ako bankomat a vďaka nemu si viete kryptomeny nakúpiť. Čo je veľkou výhodou takéhoto automatu je, že je to anonymné nakúpenie kryptomeny a nikde sa nemusíte registrovať so svojím občianským, telefónnym číslom alebo iným spôsobom. Čiže je to anonymný spôsob nákupu kryptomien. Nevýhodou je, že takýto nákup vás môže stať trošku viac od 1 až 2 % poplatku, ktorý ide tej firme, ktorá prevádzkuje takýto automat, až v niektorých krajinách alebo miestach až do 15%, čo už je naozaj veľmi, veľmi veľa. Ak nájdete automat zhruba s 2% poplatku, tak je to taký štandard, respektíve veľmi dobrá cena za nákup takýmto spôsobom. Existuje stránka Coin ATM Radar, ktorá vám umožní pozrieť sa, kde je najbližší automat pre vás, aké sú tam poplatky, aké kryptomeny tam viete nakúpiť a dá vám trasu k takémuto kryptoautomatu. Druhým spôsobom, ako nakúpiť, sú burzy. O nich ste určite veľa počuli, tých burz je naozaj po svete mnoho. Každá má svoje výhody, nevýhody a na tejto burze sa dá kúpiť celkom lacno kryptomena. Tieto burzy vám umožňujú poslať z vášho bankového účtu eurá na účet vašej burzy a tam ich zmeniť za rôzne kryptomeny. Výhodou je, že tieto burzy majú veľké množstvo kryptomien, to znamená, okrem Bitcoinu si tam môžete kúpiť aj rôzne desiatky až niekedy stovky ďalších mien. Je to celkom lacný spôsob, tie poplatky sa pohybujú na úrovni od naozaj od 0% až niekedy do 0,5%, možno maximálne do 1%. Znova ako hovorím, každá burza má ten poplatok nastavený inak. Ale čo je veľkou nevýhodou a v kryptomenách to ľudia nechcú až tak absolvovať, tak je verifikácia vás ako užívateľa. Vy musíte na takejto burze, keď tam posielate eurá, dokladovať váš občiansky preukaz, miesto pobytu a rôzne ďalšie informácie, ktoré práve pri automatoch dokladovať nemusíte. Takže treba sa rozhodnúť, či chcete kupovať lacno alebo chcete kupovať anonymne. Ďalším spôsobom, ako môžete sa ku kryptomenám dostať, je, že ich nakúpite od svojich kamošov. Kamoš je super v tom, že vám nenaučte poplatok, možno niektorí samozrejme áno, a zároveň je to ako keby anonymný spôsob nákupu. Čiže vy mu dáte napríklad hotovosť alebo mu prevediete peniaze na účet a on vám pošle na vašu peňaženku kryptomeny podľa aktuálneho kurzu. Čiže aj takýmto spôsobom sa k ním dá dostať. No a ďalším zo spôsobov je aj to, že vy urobíte nejakú službu alebo predáte produkt priamo za kryptomeny. Takže nemusíte získavať eurá a potom prehadzovať na kryptomeny, ale napríklad rovno predáte svoje auto alebo akýkoľvek produkt, oblečenie napríklad za Bitcoin a takýmto spôsobom sa k nemu dostanete. Alebo sa dohodnete so svojím zamestnávateľom, že vám bude vyplácať vašu mzdu v kryptomenách. Ako som už povedal, existujú rôzne výhody a nevýhody každého z týchto spôsobov nákupu. Keď sa ma ľudia pýtajú, že ako je najlepšie kryptomeny kúpiť, vždy sa ich opýtam, na čom im záleží. Či je to na cene nákupu, alebo anonymite, alebo rýchlosti, alebo rôznych iných faktoroch. Takže neexistuje jeden najlepší spôsob nákupu, ale treba sa zodpovedať otázku, či to chcem, ako som povedal, lacno, anonymne, rýchlo a tak ďalej. Na tie lacné nákupy, ale neanonymné, sú práve tie burzy. Na nákup, ktorý je dosť rýchly, ale stojí vás trošku viac, zároveň anonymný, to sú tie automaty, alebo teda váš kamoš, alebo predaj produktov a služieb.